Ahoj, milý pohybový priateľ. Blíži sa polovica leta, ba už je tu. A ty sa nás pýtaš, čo je to Ako na workout. Ako na workout je združenie osôb, ktoré sa za jasným cieľom pohybu chcú združovať na miestach na to určených, chcú sa na tých miestach hýbať a sú združení pod taktovkou zdatného erudovaného trénera, ktorý určuje tempo a záťaž na danom mieste, v danom čase, ktorý my nazývame event v našej platforme. Takže ak budeš sledovať naše sociálne siete, ak budeš lajkovať naše veci a budeš zapálený za pohyb, tak jak sme my, tak sa určite stretneme na mieste, ktoré je tým miestom, kde projekt Ako na workout realizujeme a potom pochopíš, že pohyb v živote je dôležitý. Všetko dobré, priateľu, nech sa darí, čau.